Predposledný októbrový deň, vitajte pri televíznych správach v slovenskom jazyku. Prezident Vučić sa dnes stretol s delegáciou Medzinárodného menového fondu a hovoril s nimi o menovej a energetickej stabilite. Šéf MMF misie Donald McGettigan vyhlásil, že Srbsko dosiahlo výborné výsledky, dôrazne dodržiavajúc odporúčania MMF-a a pracovalo na cieľoch stanovených dohodou s touto inštitúciou. Svedčia o tom rekordné devízové rezervy a dobré výsledky fiškálnej politiky, vysoký prílev priamych zahraničných investícií, ako aj údaje z trhu práce o výraznom raste zamestnanosti. Vučić povedal, že napriek početným výzvam na globálnom trhu, Srbsko uspelo zachovať dobrý stav v ekonomike. Prezident Vučić dnes vyhlásil, že prihlasovanie sa študentov na získanie študentských platobných kariet začne od 13. novembra. Majitelia takýchto kárt budú mať výrazné zľavy, napríklad vo vlakoch budú platiť o 20% menej, za letenky o 10% menej a budú mať aj iné výhodné benefity, napríklad aj v rôznych obchodných reťazcoch. Prezident aj ukázal, ako bude študentská platobná karta vyzerať. Podľa jeho slov v Srbsku takúto kartu môže využívať 240 000 študentov. Zajtra v sále Bielej budovy v Starej Pazove sa bude konať 34. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe bude viacero bodov, medzi nimi opravy rozpočtu všetkých miestnych spoločenstiev a miestnych verejných podnikov, a to v súvislosti s nedávno schváleným opravným rozpočtom obce Stará Pazova. Predostreté bude rozhodnutie o organizácii obecnej správy, medzi iným niektoré oddelenia dostanú do svojej kompetencie činnosti, ktoré doteraz riešila obecná bytová agentúra. Bude sa hlasovať aj za niektoré personálne zmeny v zostave obecnej volebnej komisie a novou predsedničkou by mala byť Tatiana Graovac-Kristič. Poslanci budú preberať aj medziobecnú dohodu o projektovaní, výstavbe a spravovaní regionálneho systému zásobovania vodou s názvom Istočný Srem, v rámci čoho sa obce Stará Pazova, India, Pečince, Ruma a Irik združia s cieľom podieľať sa na týchto prácach spoločne. Hlasovať sa bude aj o novom zástupcovi tajomníka zhromaždenia obce, ktorým by mal byť právnik Vladimír Jovanovič z Vojky. Vybraní budú aj členovia školských výborov gymnázia a technickej školy a koniec zasadnutia bude venovaný otázkam a diskusii. V piatok v Starej Pazove pobudol predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Miloš Koterec spolu s ďalšou pracovničkou úradu Milinkou Sklabinskou. Najprv navštívili ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi, kde hovorili s evanjelickým farárom Igorom Feldym, archivárkou Katarínou Verešovou, kurátorom Pavlom Machom, ako aj s novinárom a spisovateľom Martinom Prebudilom, ktorý im predstavil novú knihu o Miroslavovi Demákovi. Hostia si prezreli výstavu kníh Miroslava Demáka a večer strávili v Staropazovskom divadle, kde sa zúčastnili na slávnostnom otváraní festivalu Divadelný Vavrín. A pri festivale ešte ostaneme. V piatok večer sa v žiari reflektorov otvoril už 53. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Ide o súťažnú prehliadku tvorby ochotníckych divadelníkov Slovákov z Vojvodiny. Programom sprevádzala Zdenka Kožíková, ktorá v úvode privítala hostí, predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Miloša Koterca a jeho spolupracovníčku Milinku Sklabinskú. Prítomná bola aj predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková, predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, Libuška Lakatošová a ďalší. Prvé predstavenie bolo nesúťažné, vystúpilo Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca s hrou Kamenný chodníček, kde zahviezdili aj herci zo Starej Pazovy Marína Baková a Zdenko Kožík. Pred slávnostným otvorením si prítomní mohli pozrieť aj výstavu portrétov hercov Báčsko-Petrovského divadla, ktorá bude do konca týždňa v predsále divadla. Festival pokračoval aj cez víkend, v sobotu sa na javisku predstavili herci z Pivnice, v nedeľu z Kovačice a Vojlovice Pančeva. Po každom predstavení sa v predsieni divadla konajú rozhovory, na ktorých sa odborná porota zmieňuje o predstavení a porota obecenstva volí herca večera. Po zatiaľ troch divadelných večeroch sa dá skonštatovať, že tento festival vrátil divákov do divadla a sála bola plná.
Najbližšie predstavenie je na programe v stredu 1. novembra, kedy sa o 20. hodine predstavia Staropazovčania s hrou Kováči. Festival končí 4. novembra. Včera sa v Kovačici konal 31. ročník festivalu Rozpievané klenoty, na ktorom sa zúčastnilo vyše 20 spevákov detí. Tretiu cenu získala šiestačka zo Starej Pazovile a Jašova, ktorej zároveň patrí aj ocenenie za najkrajší kroj. Na tomto festivale sa zúčastnila aj ďalšia školáčka zo Starej Pazovy, Maja Stupavská. Ešte pozvánka do kina, tak ako dnes, aj zajtra sa v kine v Starej Pazove bude premietať film Čuvary formule. Vysiela sa aj o 18. aj o 20.30. Ide o domácu srbskú novinku, historickú drámu režiséra Dragana Bielogrliča. Vstupné do kina je 350 dinárov. V piatom kole druhej mužskej ligy Srbska basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec oslavoval víťazstvo nad klubom Pirot. Výsledok 79-74 v prospech našich hráčov. Zápas bol vyrovnaný, no v tretej štvrtine Alasi viedli a tento bodový odstup si udržali až do konca. Tým sa dostali na 6. miesto v tabuľke s troma víťazstvami a dvoma prehrami. Ďalší zápas ich čaká na domácom teréne. Proti ním nastúpia súperi z klubu Kliks Arilla. V siedmom kole super hádzanárskej ligy hádzanárky mladosti z Novej Pazovy remizovali s klubom Bekament BB, výsledok 21-21 a tým si zaslúžili jeden ďalší bod na svoje konto. Zápas bol vyrovnaný. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená novopazovská brankárka Gordana Petkovičová. Ďalší zápas odohrajú novopazovčanky doma v nedeľu 15. novembra o 18. hodine a hrať budú proti železničiarkam z Indie. Futbal a víkendové výsledky v 12. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby v Starej Pazove o Mladinac z Nových Bánoviec zvíťazil nad domácou jednotou 2-1. Podunavac v Belegiši zdolal Tisus Adorianu 2-0. O Mladinac je teraz na 4. mieste, Podunavac 8. a jednota predposledná 15. 12. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Veterníkom 0-1. Radničky z Novej Pazovy zvíťazil nad Radničkým v Šíde 2-1. Jadran v Golubinciach prehral so Slobodou z Dolného Továrnika 0-3. Novopazovčania sú teraz 4., Jadran 6., Dunaj 12. Ešte 12. kolo Sriemskej ligy. Sremac vo Vojke vyhral nad Fruškohorcom z Mandelosu 4-0 a patrí mu aktuálne 11. miesto v tabuľke. Obecná liga, 9. kolo, Sloga z Krneševiec v Neradine prehrala s Vojvodinou 0-6 a je v strede tabuľky, teda na 5. mieste. Utorok oblačný, počas celého dňa bude nebo zamračené, bez slnečných lúčov a k večeru meteorológovia hlásia dážď. Ráno teploty okolo 9 stupňov, cez deň najviac 23. Mierny vietor pocítime prevažne z južnej strany. A ešte meninové blahoželania, tentoraz venované týmto dnes Petronela a Simona, zajtra Aurélia. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.